Takže dnes si ukážeme, ako vytvoriť skrytú ikonu. Takže takúto, že keď označíme a je, klikám a nič a pozrite, nájdem ju, tu je a je to skrytá ikona, nemá žiadny názov, nič. Takže túto skrytú ikonu si teraz nájdem, vymažem ju, áno. Teraz si vytvorím nový priečinok. Stlačím Alt 255, dám Enter. Tento postup vám napíšeme do popisu, už je bez nejakého tam mena. Teraz dáme vlastnosti. Nikdy, ale nikdy nedávame skrytý. Dáme si prispôsobenie, zmeniť ikonu a teraz si vyhľadáme prázdne. Vidíte, ako je tu a tu. To je jedno, z ktoré si vyberám túto, dáme OK, použiť, OK. Ako vidíte, máme skrytú, čakajte, no a už je skrytá. Ako vidíte, máme skrytú ikonu. Je tu. Takže to si ju premestíme. A ďakujem, dávajte mi lajky, odbery a tak ďalej. Ďakujem.